Užeráno. Já. Áno. Ja mám nešťastie za to, že mám horozom. Za to, čo som ja uvedal. Za to, že som tam dal tú vodu. Stále je tu zasrať. Cink, cank. Áno, to už budú tie veci za 10 000. Áno, nech sa páči, tu máte 10 000, dobre. Počkajte, dávam ešte 1 000, ak nám to tu všetko opravíte, ďakujem. Dobre, už to máme hotové. Čo, na čo si tam išiel? Pozrieť Elona Muska. Ako Elon Musk, ako sa máte? Dobre? A ja sa mám dobre. A ja. A som fakt nešťastný, že nám zhorol dom. A ja. S mojou chybou. No. Nevadí, už je to všetko opravené. Dneskaž na ten Monster Plus. O, Elon, nechod sem, prosím ťa. Elon, nič sa nestalo, iba spadol lúster, no. Nie, nemusíš za to platiť, Elon, my máme veľa peňazí, my si to zaplatím. To si robíš srandu, Elon. Myslíš, že sme malé deti a nevieme si to zaplatiť sami. Tých 800 eur si si nemusel míňať, no. On to už zaplatil, 800 eur. Jaj. Pozor, dneska ráno má byť vlastne na ten výbuch tej atomovky v New Yorku. Odtiaľ toto bude vidieť. Kde spraviť livestream? Ten livestream začnem tu. Takže dám tam názov, chytlavý. Dobre. Počkaj, idem brať auto. Takže, zdravím vás v tomto livestreame, ľudia. Toto je livestream naživo výbuchu v New Yorku. Ideme sa približiť k New Yorku, ale nepribližíme sa až tak moc, že by nás to zranilo, ten výbuch. Iba tak blízko, aby to bolo veľmi pekne viditeľné. Tak. Máme tu 80 miliónov ľudí, veľmi pekne, 80 miliónov ľudí z celého sveta sa na to pozerá. To mám rád. Niečo vám poviem, že... Tu máme 100! Že... 110 miliónov ľudí. Už tam vidím nejaké lietadlo, že tam vidím. Ale ešte tam není presne. Nejaké na normálne miesto. Teda miesto. Odpočet je 6 minút, ľudia. Za 6 minút tu bude najväčšia udalosť na svete, výbuch New Yorku. O, ľudia, myslím, že sme trošku zablúdili. Snad to stihneme. Turbo! Počujem výstrely, ako keby sa niekde už bojovalo. Už to ide tá vojna. Mohli tú raketu ešte zneškodniť predtým, než prišla na New York. Že by mohli použiť našu metódu defuzu. No, ľudia, je vás tu 207 miliónov ľudí, to je pekné. Táto farma je bezpečné miesto, ale my chceme ísť ešte bližšie. Ešte 200 metrov budeme v bezpečnej zóne. Už mi to blíka na oranžovo. Tuto nás to trošku odhodí dozadu. Dobre. Tuto by to malo byť v pohode, iba trošku vetrí. To by nás to trošku odhodilo? Trošku sotilo, no. 2 minúty do výbuchu. Ty vole, no tak. Dávaj livestream. No veď už je livestream. Ľudia, 228 miliónov ľudí,
Dávam to do názvu Minúta do výbuchu. Opakujem, minúta. Pozvite každého, ktorého poznáte, aby sa pozerali na tento výbuch live, naživo. Pozor, máme 30 sekúnd, už je tu 240 miliónov ľudí sa pozerá, vidím dve lietadla. Letia, letia. OK, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 300 miliónov ľudí uvidí túto vec. 5, 4, 3, 2, 1. Pozor, tá tlaková vlna za chvíľu príde. Môj radar bol zle, naše auto bude zničené, úplne poď do tej farmy. Rýchlo, už je to pol kilometra od nás, štvrt kilometra, ľudia! Ja to není, poďme rýchlo! Je to sto! Vietor! Vietor sem ide! Mňa to odhodí do... Dobre, trošku ma zatiaľ, ale nie, poď rýchlo, ťa tu zabije! Nezabije ma to, ale odhodí ma to, rozbije mi to kosti. Už to tu je, už to tu je. Ľudia, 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 modlite sa, modlite sa. Ja som to stihol. No, chcel si to. Nechci počuť. Spadla mi kamera. Ká, toto bolo také tesné. Kámo, pozri sa, to auto je na maderu. Kámo, čím pôjdem domov? To bolo moje jediné auto! Mám ja auto ešte. 480 miliónov ľudí tu je. Fúha. Poď nasadni. Kámo, skoro nemá žiadne auto. Dám si tú kameru. Tak aspoň vidíte, že to nemáte robiť. Rada. Nikdy toto neskúšajte, ľudia, prosím. Mali sme ostať na tom bezpečnom mieste, čo nám ukazovala tá farma, no. A prišli by sme o auto. Jaj? Ja idem domov. No tak otoč to. Po tejto ceste, po tejto ceste. Driftujem mi to. To dáš? Uh-oh. Máš pravdu, dal som to. Ty si chceš kúpiť auto? To je naša firma, aha, ideme k nej. Aj tuto bol ten vietor z tej atomovky, ty kokos. Ale maličký. Veď tú farmu to na poli zničilo. Oh shit. moje kvetinky. 20 miliónov mi prišlo na účet. Ako vážne. Takže si narazil? Nie. Za firmu. A teraz mi prišlo... A teraz mi prišiel... Počkaj! Mne niekto volá! Áno. Áno, vieme o tom, že sme boli pri atomovej bombe a veľmi blízko, áno. Chcete nás odmeniť za takúto vec?
chcete nás odmeniť za to, že sme boli na tom a chcete nám dať Nobelovú cenu za vysadených 3 miliardy stromov. Oni sa už vysadili tie všetky stromy, 3,5 miliardy stromov. Už. Oni nám chcú dať Nobelovú cenu. No tak oni sú to zmili. A prišlo mi... Prosím... Ľudia sa zložili, vyrobili jednu stránku, že? No. Pre nás. A každý tam poslal $1, 1 euro. No. Aj za to zničené auto v tej atomovke. No. A 500 miliónov ľudí bolo na tom livestreame. A 500 miliónov ľudí poslalo 1 euro za zničené auto. To sa rovná 500 miliónom eurám. Wow. Toto má to rozbité auto. To bolo asi to najlasnejšie, čo som si mal kúpiť. 500 miliónov euro. Nevadí, aspoň, že tu majú takéto auto. Tak nemám moc peniazy, keď mám nikto nevšimne, že mám toľko peniazy, ale okej, kúpne si to najúšiel. To bolo, že... Kamo, ja mám na účte 565 miliónov eur. Nevidel som, čo sa práve stalo. Ja som videl, čo sa práve stalo. Ja. No. Chvíľu s tebou. Ani jednu chvíľu s tebou nechcem byť. Chvíľu s tebou. Skoro sa mi zasekulo auto. Máme, k nám domov prišli fotografi, s tými napísali. A že sa máme odfotiť. Že chcú našu fotku. Že nám dajú $10,000, ak sa im odfotíme. Okej, no. Nech sa páči. Dobre. No, na Nobelovú cenu máme prísť dneska po obede, dneska, už. Kámo, tak musíme... Tak to musíme ísť hneď. Elon, stávaj! Elon, čo spíš do obeda? Poď, Elon, musíš sa ísť najesť. My sme ti tu priniesli jedlo. Videl si náš livestream. Spravili sme z neho aj záznam z toho livestreamu, už ho videlo miliarda ľudí, ktorí to zmeškali naživo. A prišlo mi 1 milión eur z toho. Už mám 566 miliónov eur, Elon. Jej. Za chvíľu budeme miliardári. Ale tak rýchlo. Hej. Nebol, že ma ani tak rýchlo sme miliardári. Keď som prvý miliardári. Začali sme mali len 1500. Aby sme začali... Čo? Sme mega miliardári. Multimilionári. Poďme na tú Nobelovú cenu. A kde to je vlastne? V New Yorku? Je to... Nie, v New Yorku je celý zničený. To musia prestávať. Je to v tom, pri tom obchode. Oproti tomu obchodu. Vedľa obchodu chceš. Fajn, čo? Na tej našej staré pomienky, keď sme boli v tomto malom dome. Áno. Tam si mal ísť. No. Tam mal stavu. Hej. A vieš, čo Stella vnúkala?
Čo? Že prečo máme tak malý dom. A teraz by tak závidela, že sme milionári. Multimilionári, skoro miliardári. Celý svet nás obdivuje. Toto je to, nie? Áno. Tu sú ich kancelárie. Dobrý deň. Áno, to sme my. Áno. Je. Áno. Dobre, odchoďte si nás. Dobre. Máme ísť do veľkej pracovnej haly. Asi tu. Tu. Tu nie. Tu asi. No asi. Tu sa máme zaregistrovať, dobre. Podpísať, dobre. A získavame Nobelovú cenu v hodnote 50 miliónov eur. Ďakujeme. Takže už mám na účte 616 miliónov a teraz sme to práve podpísali. Urobil som svoj podpis. Dúfam, že budú šťastní. Dobre. Dobre. Vyrobili sme už 10 miliónov lúšiek. 5 miliónov toaletných papierov, kámo. Teraz všetko chce kúpiť, Rusko chce kúpiť všetko od nás, aj dezinfekcia, aj toaletné papiery, aj rúška, čo sa všetko predá za 400 miliónov eur. Takže budeme mať na účte 1,01 miliardy dolárov. Takže teraz to cinklo a prijali to až miliardári. Chacha. Polica! Do police! Do police! Policajná kariéra. Počkaj, necho do New Yorku, tam je zamorená zóna ešte, tam je radiácia veľká. Z tej atomovej bomby. Už sme skoro v New Yorku. Kamo, už sme skoro v New Yorku. Trošku tam už není tá radiácia. Keby sme boli tuto na kraji, tak tam není. A už cipne, chápeš? No vidím tú radiáciu. Daj si masku. Ja si môžem dať takhle, ho jedine Rusko, ty retard. Odboč, chod na trávu. More, tu už bude radiácia. Ja to vyriadím. Čo pozítam, kam ten retard ide? Tam je radiácia to meste. Ježiš, stojí tu. Tu lidi. Ježiš, ja som sa tu zasekol. Kúria. Kao, ty si nás ožiaril. A našťastie sme tam boli iba pár sekúnd. Ide tá policia. Ona ide do toho vírusu. Ten COVID. Omo. To oni chceli, oni to asi išli opraviť v New York, nie? Idem natočiť video. Do 3, 2, 1. Ahojte ľudia. Toto video má názov Dôverná zbierka, preto,
lebo som dostal jeden nápad a ideme ho teraz vyskúšať. Za to, že už som takzvané miliardár, tak som sa rozhodol 10 miliónov peňazí dať na charitu a stále budem miliardár, lebo mám 1,016 miliardy. Takže mi ostane 1 miliarda 6 miliónov dolárov a týmto by som chcel naznačiť, aby ste proste ma podporili. Napríklad, keby každý posielal každý mesiac 1 euro z jeho výplaty, čo je úplne nič, ja by som mohol robiť veľmi, veľmi dobré videá, podporovať ľudí, bezdomovcov, vo väčších hodnotách a tak ďalej. Zachrániť planéty a iné veci. A to je všetko. Takže ideme na charitu a dať tam 10 miliónov, poďte. OK, dal som strih, musíme ísť na charitu rýchlo. Si tam? Aďo? Moja hlava. Čo sa stalo? Čo ty retard, sme narazili. Ja som si to ani nevšiel. Kámo, ja mám zlomenú nohu. Ja mám zlomenú nohu! Doriti, ja som to ani necítil. Ja mám zlomenú nohu, čo ty? No ja mám... Dúfam, že nič nemáš zlomené. Lebo nebudeme môcť odkarovať. Čo? Mám trochu len bolí hlava. Á, dobra, tak poďme domov rýchlo. Ja musím si to vyliečiť. A vieš čo, mali by sme ísť do nemocnice, či? No ale ideme na tú charitu. No, ja to je, proste chodíme na charitu niekde. Nie charita. Pri obchode, veď. A čo je to charita? No, akože rozdáme, akože štátu a to bude, to sa dá chudobným ľuďom, alebo dá čo také. Takže 10 miliónov rozdáme chudobným ľuďom, ako keby. Keď budeme na charite, to odstrihnem. Dúfam, že tá noha není zlomená. O, ja som s ňou pohol! Ja som s tou nohou pohol. Takže není zlomená. Vytiahol som ju z toho zakliesneného miesta, takže není zlomená, bola iba narazená. Kámo, si v pohode? Počkaj, nastup si ovládam to. Ak by si bol okolo celé dobre. Ježiši Mari, to nikto si nešiel. Moja súruka. Mňa boli nohy. Takže odstrihneme to 3, 2, 1. OK, takže vítam vás znova. Sme na charite. Mám tu v balíku, sme boli v banke. Mám tu 10 tašiek. Do kufra sa zmestilo iba 5, ale na zadné sedačky sa zmestilo ďalších 5. Jedna taška má 1 milión dolárov. Takže poď. Dokážeme pre ne 4 tašky. Iba to sem dáme, oni budú ako život. To si nevšimajte, iba si tu dáme tašky a za chvíľu uvidíte, čo v nich je. Dobre, mám ďalšie. Ešte dve. Dobre, tie som zobral ja. OK. Možno sa divíte, prečo sme tu priniesli tašky. No. Keď sa do tých tašiek pozriete, tak asi uvidíte, čo v nich je. Áno, presne tak. V jednej taške je 1 milión dolárov, takže my vám darujeme na charitu 10 miliónov dolárov. Takže dúfam, že si to nenecháte. A rozdáte to chudobným ľuďom, že nie ste skorumpovaní. Nie, nebudem skorumpovaný, dám to chudobným ľuďom. Dobre. A každý
milión? Čo? A každému milión, alebo pokoľko ich mám dať? Veď, jak každému milión? Veď, každému koľko? 10 000 ľudí, daj 1 000 eur. Aha, dobre. Dobre. Alebo ak chceš, tak môžeš dať. Dovidenia. Ak chcete 1%, si nechajte. Dobre ľudia, toto bolo všetko, takže to dúfam, že prispejete týmto, aby sme mohli robiť lepšie videá a podporovať lepšie svet. Okay, už sa to vydáva. Do ryti. To video sa vydáva. Pozor, ja vybuchnúť! Pozor, A čo sa stalo ďalej uvidíte v ďalšom dieli.